Opúšťame detské ihrisko. Nachádzam sa na jednom z najväčších detských ihrísk v meste a je to ihrisko na sídlisku na bývalom kanáli. Za veľmi veľkú tému v meste považujem bezpečnosť detských ihrisk. Mám za to, že detské ihriská musia byť dobre oplotené a musia byť chránené. Aby to nebolo spravené tak, ako je to na tomto detskom ihrisku, kde vidíte, že bránička oplotenia vlastne neplní žiadnu funkciu. Ona mala spolupracovať s týmto živým plotom, ktorý je tu strašne fajn a ja si myslím, že ho tu treba nechať, ale takisto si myslím, že oplotenie je potrebné doplniť po vnútornej strane ihriska tak, aby sa deti naozaj nevystavili nejakému nebezpečenstvu. Konkrétne na tomto ihrisku som odhadol realizáciu oplotenia vysokého, myslím 80 cm, asi na 8 000 eur. Budeme požadovať budúci rok z peňazí výboru mestskej časti, aby bolo toto ihrisko oplotené s tým, že samozrejme tento živý plot chceme zachovať. Nevidím dôvod na to, aby sme ho odstraňovali. Na tamtých vchodoch sú aspoň tie fejkové bráničky. Tu sú črepníky ako psychologický prvok, ktorý má zabrániť tomu, aby som vybehol na cestu. To, že detské ihrisko má byť bezpečné, jednak prístupom a jednak prevádzkou, to platí pre všetky detské ihriská v meste.